Jedna z častých otázok, ktorú si kladneme nie tak my, ale aj naši zákazníci a aj my sme v podstate častokrát obete aktuálnej ceny energie je, že prečo investovať do fotovoltaiky teraz, o pol roka, o rok, o 2, o 10. Vzáľadom je odpoveď tá, že sledujeme všetci, ako sa vyvíja aj energetická situácia, veď počúvame to stále, je to aktuálna téma. Kto aktuálne nepočúva o energetike, tak asi sa nevenuje vôbec nejakým správam alebo takýmto veciam. Fakt sa zmenila tá situácia veľmi skokovo za poslednú dobu. Teda ako aj v celom priemysle aj vo fotovoltike vnímame postupné zdražovanie komponentov, postupné aj nedostupnosti a rôzne takéto faktory. A snažíme sa aj my stále, máme veľmi dobré oddelenie aj nákupu, ktoré stále vybojovávajú najlepšie ceny aj pre našich zákazníkov a najlepšie dostupnosti. A prečo teda investovať teraz je jeden z faktorov je ten, že na Slovensku máme v tomto momente cenu elektriny zastropovanú. To znamená, že my žijeme také trošku informačné mle, že tá cena pre rodinné domy, pre fyzické osoby je iná ako je reálna cena elektriny. A toto je len otázka času, dokedy takýto stav môže trvať. Je to len vďaka tomu, že máme rôzne podporné mechanizmy, dotácie, politické rozhodnutia, ktoré to ovplyvnili, ale vidíme veľa krajín, najmä na západ, že tie dotácie nemajú tie podpory a zákazníci vnímajú zdražovanie oveľa výraznejšie. A teda nechcem strašiť, ale otázka je, že kedy dobehne táto zmena ceny energie aj nás. A tým pádom určite je rozumné zamýšľať sa nad tým, jednak ako znížiť tú spotrebu, lebo fotovoltika určite nie je jediné riešenie, ako ušetriť. Častokrát sa stretávame s tým, že zákazníci si objednajú fotovoltiku preto, aby práve mohli viac míňať. Jedno z riešení je menej míňať, ale ak nemáte takúto možnosť a nechcete si aj z nejakej pogody ukrajovať, tak fotovoltika určite vám vie zabezpečiť väčšie bezpečie. Viete tú časť energie, ktorú si vyrobíte, mať zastropovaný svojpomocne, lebo viete, koľko ste do toho investovali a zhruba ako budete mať návratnosť. A viete, že tá časť energie, ktorú si vyrobíte, tu vám nikto nespoplatí. Tu si vyrobíte sami a o to ste vo väčšom bezpečí. Druhou situáciou sú samozrejme firmy, ktoré to asi zažívajú na dennej báze, ale hlavne pri tých vyúčtovaniach na mesačnej alebo ročnej, kde teda vidia, ako tie neregulované ceny elektriny letia hore, pokiaľ nie sú zadotované. Tam je to už úplne jasné, že keď chce firma prežiť a mať cenu energie nejakým spôsobom zastropovanú svojpomocne, tak musí to riešiť aj jedno z veľmi dôležitých riešení fotovoltika. Vo všeobecnosti je otázka, kedy investovať do fotovoltiky alebo kedy sa pre ne rozhodnúť. Samozrejme z nášho pohľadu ako realizátora ideálne odporúčam, že hneď, ale tak ľudský alebo pre každého pochopiteľne možno jeden faktor aj ten, že ceny, aké sú dnes, sa dajú zaručiť len dnes. Nevieme opäť, aká kríza príde, ako sa zmenia ceny. Možno aj smerom dole, ale je dosť možné, že aj smerom hore. Takže to je jeden z dôvodov. A druhý je ten, že čím bude dopyt väčší na trhu, tým môžu vznikať aj viaceré firmy, ale na druhej strane môže sa menej stíhať a tým pádom môže sa stať, že v nejakom bode budete mať čakacie doby 6 mesiacov, 9 mesiacov, rok a viac. V niektorých západných krajinách to tak bylo, že tam sú veľmi dlhé čakacie doby a my sa stále snažíme veľmi držať krok s trhom a posilňovať naše týmy a u nás sa snažili garantovať veľmi dobré dodanie a čas realizácie, takže odporúčame čo najskôr, lebo tá situácia sa môže zmeniť.